Zdravíčko, moje meno je Dave a dneska si ukážeme 3 jednoduché smoky. Ako prvý smoke bude na CT. Ako prvú vec namierujeme si tu, ako vidíme vo videu. Namierime na to drevo, ktoré odčnieva od tej veži, či čo to je. Skočíme, hej. Ešte spojíme s oknom a skočíme. Tak, a môžeme sa pozrieť, ako krásne sme smokli CT. Čiže vlastne ty z CT, ako keď začíname, hej, za CT, tak vlastne nevieme pozerať na pit, API a nič, jedine, že stále vidíme. Čiže CTčko sme dobre zakryli, hej, ako ďalší smok máme na jungle. Namierime si na toto, skočíme a máme krásny smok na jungle. Ten sa zíde, hlavne keď niekto potrebuje pokryť z palácu. Tak, zíde sa to. Tu máme smoke na schody, je veľmi jednoduchý. A hop, hodíme. A môžeme sa pozrieť, že je to krásne smoknuté. Kebyže smokneme jungle, city a schody, veľmi pomôžeme našim spoluhráčom. Like, follow a budem vám vďačný. Čaute.